Jediné miesto, kde nie je sneh, je pod strechou, ináč všade to vyzerá takto. Stopy nám nehrozia minimálne do augusta. Ja si myslím, že možno, že ešte v auguste sem budú chodiť ľudia, ktorí majú radi zimu, si pozrieť tieto zasnežené kraje. Handlová je výnimočná v tomto tento rok. Som sa to evidentne páči, takže sme spokojní.